Ideme na indíciu, máme pripravenú. Skôr či neskôr raz prídem. Maroš je zubatá. No, presne. Je dôležité, aké tie ruky sú? Nie. Áno. Vyvolá revolucion. Lebo minule to bol murár a Vlado z neho spravil krajčíra, takže vy bojujte, bojujte. Analýza ukončená, čo vyšlo z prístroja. Jeden sám muž je tu. Za balík si dostal A. Aha, konkrétne ja som sa s ním už stretol niekedy. Určite áno. Tak skúsim tanec. Tanec to nie je. Tak ešte by to mohla byť móda. Navrhol niekedy šaty pre pani prezidentku. Áno. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.